Chcete zarábať na kryptotrhu, ale nechcete sa trápiť so zložitými grafmi a učením sa obchodovať? Už ste to skúšali, ale prišli ste o peniaze kvôli výkyvom na trhu? Ste nováčik v kryptomenách, no túžite po stabilnom pasívnom príjme? Potom je Ultima Trading, vlajková loď ekosystému Ultima, pre vás ideálnym riešením. Ultima Trading je kľúčom k neobmedzenému automatizovanému rastu zisku. Platforma ponúka boty, ktoré obchodujú non-stop v páre TPTU USDT a generujú vám zisky v USDT. Využívajú overené stratégie, prispôsobujú sa trhu a ich zisky môžu dosiahnuť až 1000%. Ultima Trading je vaša šanca zvýšiť vklad len vďaka ziskovým obchodom robota. Na začiatok stačí kúpiť licenciu na stránke ultimatrading.com. Doplňte zostatok na burze, aktivujte bota a pripojte svoj účet. Potom začnete zarábať v USDT nepretržite. Následne všetko prebieha automaticky. Bot generuje zisk a vy môžete kedykoľvek sledovať výsledky a riadiť proces. Spustite, zastavte alebo sledujte analýzy. Bot bude pracovať, kým nedosiahne sľúbený zisk. Začnite zarábať automaticky z Ultima Trading. Vyberte si licenciu a aktivujte svojho obchodného bota.